Zabudnite na Forex, zabudnite na Bitcoin, na kryptomeny. Pripravte sa nový biznis. Toto je dropshipping typov. Jedna z nejtěžších částí našeho biznesu je právě schánět furt nové účty po tom, co nám je blokují. Tipsport je jedna z najväčších stavkových kancelárií na československej scéne. Má údajne podľa neho špeciálnu SWOT jednotku, ktorá okamžite vyhľadáva a likviduje podvodných typerov. Jestli soudíš někoho, jeho úspěšnost podle verifikace, tak se na mě nezlob, ale nemáš to dobře naštudované. Je kurz 5, ale to je blbost, jako sázet takovýhle. Jo, a tobě se to zdá jako hrozně moc peněz, ale přirovnej si to k tomu, co tam je za potenciální zisk. 6600 € po měsíci. Varoval pred iným zlodejom. Hej kámo, nechod tam. Tam týpek ten kradne. A teraz si dajme chvíľku ticha za všetky jeho obete. Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom si rozoberieme ďalšieho podvodníka v tipovaní. Tentokrát podvodníka, ktorý ponúka svoje tipy, ktoré sú údajne od zdroja, za ktoré si pýta 700 € za mesiac, ale pravda je taká, že tie tikety sú upravované v zdrojovom kóde. A rovno si môžeme pozrieť, ako to vlastne vyzerá, ako som to prišiel. Máme tu dva tikety. Jeden tiket je, ktorý mi poslal predtým, ako bol vyhodnotený, čiže deň predtým. Ak si môžete pozrieť, je to vlastne zamazané, nie je tam vidieť, čo sa hrá a aké sú stávky. A potom na druhý deň poslal tiket ten istý, ale s výsledkom. No a keď sa to pozriete, tak uvidíte, že v prvom riadku máte tam zápas tenisový a tam, kde je to rozmazané, tak si môžete pozrieť, že ten tip je kratší v tej rozmazanej verzii ako tip, ktorý bol odohraný. O trošičku to je dlhšie písmo, dlhší text. To znamená, že tá stávka, ktorá tam teraz je, bola prepísaná proti tej pôvodnej. No na v zdrojovom kóde, na stránke Tipsportu to prepísal. Takisto aj druhý zápas nevieme, ale tretí zápas 100% je tiež popísaný. Keď si pozriete v tom prvom prípade, tam ten text typu pod zápasom bol kratší ako ten text typu, ktorý bol vlastne výherný, výherný z jeho strany. Čiže to vlastne dva zápasy boli upravené. Toto je upravený tiket a o tomto sa budeme baviť. Ešte vám ukážem jeden, ja tie tikety mám 3. A ďalší tiket, ktorý mi posielal tiež, kurz 16,61, opäť si môžete pozrieť, že prvý zápas toho tiketu, ktorý je zamazaný, a nesúhlasí ten riadok s tým výsledkom, čiže aj ten prvý zápas bol upravený, pravdepodobne ten nevyšiel. To, či vyšiel druhý zápas, tretí zápas a štvrtý zápas, ten text plus minus vyzerá, že je podobný, ale 100% môžem povedať, že ten prvý zápas bol upravený. Čiže toto je vlastne jeho, toto je vlastne pointa jeho podvodu, a takto sa vlastne prezentuje, že má výborné tipy, ale viac menej to upravuje v zdrojovom kóde, čiže pošle nejaký zamazaný tiket a potom to upraví a prepíše na výherný. V minulom videu sme rozobrali do detailov fungovanie podvodníka, ktorý každému pošle iný solo tip. Čiže každému poslal, napríklad jednému poslal výhru domácich, druhému poslal výhru hostí a tým pádom páchal podvod na nič netušiacich klientoch a dnes to bude teda ďalšia blúdnosť. Dnešný typer si hovorí, alebo teraz sa volá Dávid, a tak si aspoň sa povedal, že sa volá Dávid. A mali to šťastie, že posielal svoje audio odpovede, čo bude aj pre vás lepšie, keďže si môžete priamo vypočuť, čo za hlúposti dokázal nakecať, len aby oklamal a vylákal ľudí astronomické sumy peňazí za mesiac za spoluprácu. A tento chalan je podľa mňa notorický klamár, egomaniak a pravdepodobne žije v inej verzii vesmíru ako my ostatní. A teda poďme sa to spoločne pozrieť od úvodu a vám budem ukazovať jeho odpovede. Keď si pozriete video, tak tam v rohu budete mať tú komunikáciu. Nebudem vám to prepísať celé, nebudem vám to komentovať, čo som sa ja teda pýtal. Vy uvidíte priamo moju otázku a jeho odpoveď v audio nahrávke. Tak teda poďme na to a poďme si pozrieť, ako sa tento klamár prezentuje. Jednou tě zdravím. Chtěl bych ještě jen vyzdvihnout jednu zajímavou informaci. Za poslední měsíc máme úspěšnost až 92%. Aktuálně historicky naše největší úspěšnost. A to jen díky zdrojům, které máme. Takže má informácie od zdroja.
Zdroj? Aký zdroj? Jediný zdroj máš akurát tak v hlave podľa mňa. Zdroj na ľudí, taký ten 700W ako počítači. A tá vrtulka, čo tam točí, ti úplne rozpáva mozog. Ty zdroj. Příteli, spolupráce s námi funguje na základě toho, že máme informace, které dostáváme od zdroje a na tomhle principu my sázíme s tím, že máme jistotu, kolik chceme vydělat. Takže tohle je princip naší spolupráce a zároveň, abychom zahájili mezi námi spolupráci, je potřeba se domluvit na kapitálu, který máš k dispozici, abychom vyhodnotili nejlepší řešení, který nám pomůže z tvýho kapitálu vydělat nadstandardně moc peněz. No, chceš odo mňa informácie o tom, aký mám kapitál. Ty nechceš odo mňa informácie o tom, aký mám kapitál, ale info, či ti viem zaplatiť 700 € za spoluprácu na mesiac. Teba môj kapitál absolútne zaujíma. Ani raz počas tej komunikácie sa nespýtal, ako som s kapitálom v rámci typovania. Nenastavil si mi fungovanie rozpočtu, neposkytol si mi tieto informácie, ako by som mal typovať. Čiže z tohto hľadiska teba to absolútne zaujíma. Ty len chceš vedieť, či má človek, teda klient, 700 € na to, aby ti mohol zaplatiť. To je celé, čo teba zaujíma. Příteli, máš, dejme tomu, kapitál, který není úplně standardně dostatečný pro nějakou spolupráci. Zeptám se tě, dokážeš dát dokupy 700 €, nebo je to pro tebe nemožné? Protože v tu chvíli se bavíme o strategii v rámci našeho týmu, kde si klienti vydělali a dělali jsme na to případovou studii, takže je to ověřená informace, ověřená statistika. Tak v rámci toho členství si klienti dokázali vydělat až 165 000 korun po měsíci, což hnedka ti řeknu, kolik je v eurech. Přibližně nějakých 6600 € se dokázalo vydělat v rámci tady toho členství. Jsou tam totiž infotypy s kurzem 10+, který máme, dejme tomu, nebo díky nim máme největší obraty v naší firmě. A pak tam jsou hlavně vyšší kurzy, které posíláme ve chvíli, co jsou potvrzené. Nejsou tam každý den, ale ve chvíli, co je pošlem, tak jsou to vždycky informace, které máme jisté a díky tady těm vyšším kurzům máš mnohem větší a rychlejší to zhodnocení. Takže myslíš, že by si zvládnul těch 700 € dát dokupy? No, vy ste robili prípadovú štúdiu. Prípadová štúdia, že 700 € kapitál je vhodný. No a jasné. Ja som spravil tiež prípadovú štúdiu, že keď ráno vypijem kávu, tak je vyššia pravdepodobnosť, že neprestanem dýchať. To je rovnaká úroveň výskumu, kámo. Úplne rovnaká úroveň výskumu. Příteli, ve chvíli, co těch 700 € budeš mít připravených, tak ve chvíli, co uděláme platbu, tak já tě hnedka v zápětí zaeviduju k nám do klientského systému. Potom, co udělám evidenci, tak ty získáváš automaticky přístup k infotypům v rámci toho produktu, co jsi zakoupil. Já jsem za tebou chtěl přijít rovnou s tím nejlepším. Za těch 700 €, vyděláš si tam prostě potenciálně přes 6000 € při vkladech na tikety 10 až 20 €, což je za mě skvělý. A co jsem ti chtěl říct? Jo, abych to jenom shrnul, máš tam teda infotypy s kurzama 10+ a máš tam jednou až 3krát do týdne, dejme tomu, ty vyšší kurzy 20, 30, 40+. A v rámci tady té spolupráce dokážeme ještě poskytnout nějaké externí služby potom do budoucna, to znamená nějaká daňová optimalizace a nebo nějaké rozšíření spolupráce za výhodnějších podmínek. To je potom taky možné. Takže priatelia, máme tu veľké odhalenie. Ak investujem 700 €, tento génius mi garantuje 6000 € zisk za jeden mesiac. Tak ja sa pýtam, že prečo Elon Musk sa trápil s Teslou, keď mohol vstúpiť do VIP skupiny tohto podvodníka a mohol mať zarobené. A zároveň, páni z ministerstva financií, dávate pozor, možno ste práve objavili riešenie štátneho dlhu. Stačí všetkých dať do VIP skupiny tohto typéra a Slovensko bude mať väčší rozpočet ako Švajčiarsko. K dispozici ty infotypy, je to náš produkt, který stojí 700 €, v rámci kterého my tě, jako dejme tomu, když to řeknu laicky řečeno, spojíme s našimi kontaktama. Ty si vlastně kupuješ přístup k těm informacím, co získáváme od našich kontaktů a díky kterým každý den klienti, co s námi mají uzavřenou spolupráci, vydělávají ty peníze, co vydělávají. No, dobre. Takže 700 € má tento pán, za 700 € má tento pán spojí s dodávateľom typov.
Páni a dámy, tu sa bavíme o úplnom leveli typerskej ekonomiky. Zabudnite na Forex, zabudnite na Bitcoin, na kryptomeny. Pripravte sa nový biznis. Toto je dropshipping typov. Niečo neuveriteľné. Ale viete čo? Možno som k tomu nespravodlivý. Možno mi chcel reálne pomôcť, ale som si to zle vypočul. Možno ma chcel spojiť nie s dodávateľom typov, a s dodávateľom tepov. Lebo keď za takýto mesiac dám 700 €, tak sa mi hneď zvýši tep za sekundu na 200. Že v rámci tady toho členství jsou omezené místa, protože ty tikety, co tam sázíme, jsou diskrétnější a nemůžeme sázet úplně v hojném počtu. Nemůžu úplně zabíhat do detailu, ale asi chápeš, proč to nemůžeme sázet v hodně lidech. Co můžu říct je, že nesmíme propálit info a že nechceme určitě snižovat ty kurzy. Takže případně, jestli teda je zájem z tvý strany, tak potřebuji s tebou ideálně uzavřít spolupráci co nejdřív, protože dneska máme velký poptávky skrz reklamy, co jsme teďka pouštěli, a díky tomu se může stát, že klienti, co psali, že mají zájem, tak až s nima budeme komunikovat, já nebo můj asistent, tak si to místo v rámci tady toho členství vezmou. Takže dej mi vědět, jestli ti to dává smysl. Já v případě, že ano, tak ti hnedka přepošlu naše platební instrukce a ve chvíli, co bude platba uhrazená, tak máš garantované místo. Zajímavé veľmi je jedna vec, že taký brutálny záujem o vaše tipy, o vašu službu, tak veľa ľudí sa to trhá, že mi stíhaš každý jeden deň písať 3-4 správy na to, aby som vstúpil do spolupráce. Každý jeden deň. Prečo ma potom prosíš o to, aby som do tej spolupráce vstúpil? Prečo sa im podkladáš? Keď máš taký brutálny záujem a nepotrebuješ mňa k tomu. To je velmi zajímavé. Jedna z nejtěžších částí našeho biznesu je právě schánět furt nové účty po tom, co nám je blokují. Dostáváme blokace právě kvůli výherním tiketům, které tam máme, a vysoké úspěšnosti. To je první věc, to jestli jsi odborný v tomhle, tak rozumíš, co Tipsport v pozadí dělá, aby předcházelo nějaký ztrátě v rámci jejich biznesu. A za druhé, blokace můžou přicházet i z důvodu toho, že se třeba posílají hodně odkazy z jednoho profilu a začne se ten odkaz zkoumat, nebo začne se ten účet celkově zkoumat. Takže bohužel tohle nemůžu poskytnout, nicméně hodím ti teďka nějakou historii za poslední měsíc nebo za týden poslední, aby si viděl, co máme v rámci naší skupiny. Dobre, takže pán biznismen mi tvrdí, že mi nemôže poslať link na tiket, lebo by ich vraj Tipsport zablokoval. Dobre, poďme si to rozmeniť alebo rozbrať logicky. Tipsport je jedna z najväčších stavkov kancelárií na československej scéne. Má údajne podľa neho špeciálnu SWAT jednotku, ktorá okamžite vyhľadáva a likviduje podvodných tiperov. A keby náhodou uvideli, že pán tiper poslal link na svoj tiket, tak by okamžite aktivovali túto protiteroristickú jednotku a zrušili celú jeho operáciu. Áno, to dáva dokonalý zmysel, asi preto doteraz nechytili žiadneho podvodníka, lebo všetci si chránia svoje linky. Ale počkaj, čo ak tento chlapík je vlastne James Bond s tipmi, medzi tipermi? Môžu mať také tajné tipy, že keby ich videl obyčajný smrteľník, tak by mu okamžite explodoval mozog. Možno sledujú všetky stavkové kancelárie a hľadajú jeho tiket, aby mohli upraviť kurzy. Alebo je to proste úplná pičovina a ten tiket nikdy neexistoval. Ak vám niekto tvrdí, že vám nemôže ukázať dôkaz, lebo by ho Tipsport okamžite zrušil, tak si uvedomte jednu vec. To jediné, čo by ho mohlo zrušiť, je čistá pravda. Jednoducho je to taká blbosť, že ten tiket nebol vsadený. Jestli soudíš někoho, jeho úspěšnost podle verifikace, tak se na mě nezlob, ale nemáš to dobře naštudované, protože verifikace jako takové, ty verifikační stránky, předpokládám, že myslíš něco jako třeba BetLife, nebo jak se to jmenuje,
Většinou to jsou stránky, webové stránky, které právě vlastně určitý skupiny lidí, kteří provozují nějaké podvodné sázkové poradenství a mají ty stránky nějakým způsobem načtené, jak to říct, připravené na to, aby prostě ty jejich typy si tam vyhodnocovaly, ale pochopitelně, aby to konkurenci jakoby neprospělo. Takže z tohohle důvodu je absolutně jako blbost spolíhat nějakou verifikaci nebo něco takového. Spíše se mrkni do naší skupiny, máme tam dlouhou historii o našich výsledcích. Já nevím, jestli třeba můžu poslat jako, nevím, třeba nějaký tip sport, můj konto, nějaký videjko, co mám v telefonu, tím, že nemám počítač u sebe tady v domově, tak ti to nedokážu poslat, ale můžu najít jedno videjko s našima vyhodnocenýma tiketama hnedka. No, počkajte. On práve povedal, že verifikácia je blbosť. Že keď hodnotím tipera podľa verifikácie, tak som to vraj nepochopil. Dobre, tak si to rozoberme. Keď chcem vedieť, či je niekto dobrý lekár, pozriem si jeho diplom a skúsenosti. Keď chcem vidieť a vedieť, či je niekto dobrý automechanik, opýtam sa na recenzie a skontrolujem jeho prácu. Keď chcem vidieť a vedieť, či je niekto dobrý tiper, pozriem sa na jeho verifikovanú históriu. Takže vážený, keď verifikácia neznamená nič, tak si aj ja môžem len tak z hlavy myslieť, že mám úspešnosť takmer 100%, lebo prečo nie, že? A viete čo? Dám mu šancu. Možno má nejaký tajný dôvod, prečo odmieta ukázať reálne výsledky. A možno to je pretože žiadne reálne výsledky neexistujú. Pamätajte si, ak vám niekto hovorí, že verifikácia je blbosť, ale zároveň tvrdí, že je najlepší tiper na svete, alebo na Slovensku, tak máte len dve možnosti. Buď si kúpte jeho tipy a čakáte na zázrak, alebo použijete mozog a pošlite do histórie. A teraz si dajme chvíľku ticha za všetky jeho obete. A taká malá vsúka, pre tých, ktorí ma nepoznajú, som manažerom verifikačného portálu emakto.com. Sme verifikačný portál, ktorý verifikuje tipérov. Ak ste z radou tipérov a chcete zvýšiť svoju predajnosť, prípadne kredit, radi vás u nás privítame na našom portáli. Čím viac tipérov bude verifikovať tipy, tým bude to prostredie čistejšie. Samozrejme, ak ste z radou klientov a radšej by ste si niekoho tipera vybrali, prípadne si nechali od neho poradiť, máme na webe niekoľko tipérov, ktorí majú celkom slušnú formu, výsledky a verifikujú nás dlhšiu dobu. Vďaka čomu vidíte presnú a skutočnú históriu tipov. Jestli tohle jakože pro tebe není dostatečným důkazem toho, že máme vysokou úspěšnost, je to sice měsíc starý video, nicméně to video, jakože nevím, jestli bych si tohle dokázal nějak sfalšovat. To bych se asi musel bavit s někým z Tip Sportu, aby mi tohle udělal. Dokázal si to sfalšovať v zdrojovom kóde a ja mám dôkazy, ktoré som poskytol a dám to aj sem, čiže jednoducho v zdrojovom kóde upravený tiket, najprv text malým, respektíve text bol v prvom prípade kratší a potom bol dlhší, čiže si prepísal stávku. Toto je celý podot, ktorý si spravil. A keď som ťa s tým konfrontoval, tak si sa ma snažil presvedčiť, že to tak nie je. Ešte stále si to skúšal zahrať na nejakú nehodu. A mňa si chcel oklamať, nevadí. No, už teraz vieme, že to si je čosi. Poďme ďalej. Takovýho nenabízíme. Menší kurz, jo, můžu ti natipovat kurz třeba 5, 3, ale to bych ti natipoval já. My nedostáváme takovýhle kurzy od zdrojů, dostáváme pouze 10 pluska od infozdrojů a jako jestli chceš, já ti natipuju kurz, ale kurz 3, kurz 5, ale to je blbost, jako sázet takovýhle s***ky, když to řeknu s prominutím. My sázíme pouze infotipy s kurzama 10 plus od zdrojů
kvůli kterým můžeme vydělávat ty částky, co vyděláváme. Hele, jestli to pro tebe není jako možný to zaplatit, tak v pořádku, já tě nenutím do něčeho. Já mám teďka prostě nějakým způsobem nabitej tým, nabitý jako seznam klientů, s kterýma spolupracuji a musím jim dopřávat ty tikety. Zároveň je teďka velká poptávka, takže jestli to není pro tebe, tak to bude pro někoho jiného. To se nedá nic dělat. Ale opravdu jako moderátor jsem se snažil pro tebe udělat maximum pro to, aby si pochopil, o co tu jde. Jo? Když se bavíme o infotypech, jsou to kurzy prostě. Jo, zajdu trošku do detailu, jsou to prostě kurzy, zápasy, které prostě pochází z oblasti, kde třeba dochází hodně ke korupci nebo k nějakému cinknutí zápasu. A to, jo, asi chápeš, proč se platí 700 € předem. Jo, a tobě se to zdá jako hrozně moc peněz, ale přirovnej si to k tomu, co tam je za potenciální zisk. 6600 € po měsíci. To je skoro 10x zhodnocení. To je jako v investicích prostě krásný zhodnocení za jeden měsíc. Takže nechám to na tobě, rozmysli si to a případně dej vědět, ale opravdu, jak říkám, máme teďka velkou poptávku, takže v případě toho, že se bude čekat dlouho a rozmýšlet dlouho, tak je dost velká pravděpodobnost, že nebude místo k dispozici a že o tu příležitost přijdeš. No. Ja som veľmi dobre pochopil, o čo tu ide. O to, že ty ojebáš ľudí a upravuješ tikety v zdrojovom kóde. Zápasy, kde dochádza ku korupcii v zápasoch. Čiže tie tikety na góly na hráčov NHL, to mi ako vysvetlíš? Toto mi fakt zaujímalo, ako mi vysvetlíš to, že si tam poslal tiket s 2 strelcami, že skorumpovali zápas, hej? Obidva týmy sa dohodli na tom, že dnes tento hráč v kurze 6 dá gól. Ty si normálne v chlape. Toto ani malé deti tomu nemôžu veriť. Každý pičetný človek pochopí, aké sračky ľuďom ponúkaš. Korupcia v NHL, to je nový level, korupcia v NHL, dohodol sa, 2 týmy sa dohodli, že dneska tí 2 hráči dajú gól v kurze 6. Nonsens. A zároveň taká zaujímavá vec, že pán majster hovorí, že kurz 10 sú podľa neho sračky. Dobre, takže keď ja si chcem natipovať trebárs na Bayern v kurze 1,50, tak som podľa neho ale keď on dá kurz 28, pretože jeho tajný zdroj to povedal, tak je to investičná príležitosť storočia. A teraz vážne, ak by toto bola pravda, tak by náš typer sedel niekde na jachte v Monaku, nie v aute na parkovisku pred Kauflandom, kde vám nahráva hlasovky, že máte poslať 700 € za jeho super isté tipy. A takto, dámy a páni, spoznáte ďalší level typerského podvodu. Len vysoké kurzy, len šialne čísla a hlavne nulová šanca na verifikáciu. Drahí tiperi, dnes ste sa dozvedeli dôležitú lekciu, ak vám niekto povie, že kurzy pod 10 sú odpať, viete presne, kam patrí a dôveryhodnosť. Poďme ďalej. Se předávají i hned po uhrazení, převážná část jde do nákladů, které jsou spojené právě s zprostředkováním informací a zároveň i s provozem našeho biznesu. Nám zůstává jenom nějaká malinká provizní marže, což je úplný minimum. Nicméně nabízíme v případě, že budeš ztrátový, automaticky od nás dostáváš náhradní tipy. My nedostáváme jako prohry, jo? A když už jsme tohle uplatnili, tak je to 1, 2krát, 3krát do roka. Takže ve chvíli, co ano, budeš ztrátový, tak automaticky od nás dostáváš náhradní tipy, ale my takovýho nic neřešíme a nikdy jsme to v podstatě už, nebo nikdy, nemůžu říct nikdy, jasně, párkrát jsme to řešili, když jsme měli prostě špatný měsíce, ale teďka se to opravdu neřeší tohle. Ani jsem to nezmiňoval, jak jsem to dlouho nepoužíval, úplně jsem na to zapomněl, tyjo. Čiže aha, takže vo chvíli, keď budem stratový, to mi nevychádza. dostanem náhradné tipy. Nehovoril som na úvod, že sú takmer 100%, že je takmer 100% úspešnosť, ten panáčik to tam hovoril, že majú takmer 100% úspešnosť. Aha, takže vy ste mali špatné mesiace. To
to má teda podrž. Čo sa stalo? Zdroj mal dovolenku, alebo pod vplyvom, že ti poslal zlé info. To je také si nasadne do papule, ak sa hovorí. Máme brutálnu úspešnosť a potom priznáš, že mali sme aj zlé mesiace, dáme ti tip zadarmo. Jasné, zaplať 700 € a keď ti tiket nevyjde, tak máš tiket zadarmo. Šialené. Probíráš, nicméně budu potřebovat od tebe vědět nějaký info, jestli teda jo nebo ne. Teďka se mi ozval jeden klient, jeden podnikatel, co vlastní jednu firmu, nějaký solární panely nebo něco takového, co říkal elektrovoltaika nebo fotovoltaika, to je jedno. Říkal, že by měl zájem o spolupráci a že je do toho schopný investovat více, takže já zatím prioritizuju tebe, protože předpokládám, že jsi finančně na tom hůř než on. Chci ti pomoct. Nicméně, jestli bude dohoda nějakým způsobem zdlouhavá a k ničemu, tak budu muset se obrátit zase na něj, který je schopný teďka uhradit a nemá s tím problém. No, takže pri typovaní sa teraz rieši aj fotovoltaika. Čo sú, máme nové eco-friendly podvody, alebo čo? No jasne, chápem. Ten podnikateľ s fotovoltaikou určite investoval do typovania, zarobil milióny a teraz sa rozhodol diverzifikovať svoj biznis. Genialita. Ale počkaj, možno, že celé to funguje na slnečnú energiu. Možno typy prichádzajú zo zdroja, ktorý je napojený na fotovoltaické panely a preto sú také isté. Alebo je to len obyčajný pokus nahnať ďalšie ovečky na scam farmy. Takže sa mám ponáhľať, lebo v tejto super VIP tajnej skupine je jeden podnikateľ s fotovoltaikou a ostáva tam len posledné miesto. A čo keď zajtra sa ozve niekto z biznisu s tepelnými čerpadlami? To už nebude mať šancu? Kámo, to už ani nie je typerský podvod, toto je multilevel marketing s extra krokom do absurdna. Drahí priatelia, ak vám niekto tvrdí, že do tajnej skupiny sa už hlási podnikateľ z iného odvetvia, ktorý tam chce investovať, len aby ste cítili FOMO, kto nevie, čo je FOMO, nech si to naštuduje, a rýchlo poslali peniaze, tak gratulujem, práve ste objavili level 9000 typerského skémovania. Ale viete čo? Asi si počkám, kým sa mi ozve niekto z Tesly, potom do toho možno pôjdem. Dne nebo příštích dnů uzavřeš s někým spolupráci a zase naletíš někomu na podvod, jo? Takže to je na tom to nejhorší. Místo toho, aby si teďka investoval do seriózní firmy, která má ty informace, která má ty výsledky, tak jsem si téměř jistý, že budeš investovat do něčeho, co ti zase pošle ke dnu. Já jdu teďka do kanceláře, mám ještě chviličku čas, ale potom začnu uzavírat místa s jinýma klientama. No, priatelia. Mám dôležité oznámenie. Práve som zlomil srdiečko profesionálnemu podvodníkovi. To je také dojímavé. On ma vlastne chcel zachrániť pred podvodníkmi. Kámo, prepáč, že som neveril, že tvoj scam je ten pravý a jediný. Vieš, čo na tom príbehu najkrajšie? Že v tejto rozprávke je jeden podvodník, ktorý úplne verí, že jeho podvod je ten najspravodlivejší. A čo ak som sa naozaj mýlil? Možno je to čestný podvodník, možno on nechce chroniť peniaze, iba ich redistribuovať do svojho vrecka. To je možné. Takže vlastne on sa obáva, že naletím inému podvodníkovi. To je ako keby ťa zlodej v parku varoval pred iným zlodejom. Hej kámo, nechod tam. Tam týpek ten kradne. Takže, drahý podvodník, už neplač. Život ide ďalej. Nevím, kolik typerů s kterým asi spolupracoval a si odjede do kanclu prostě Mercedesem, jo, to taky může trošku mluvit o tom, jakou tady máme kvalitu. No, ak predá 5 ľuďom, 5 chudákom tieto jeho hlúposti,
tak možno áno, možno naozaj odídeš domov Mercedesom. Zároveň platí, že veľa z týchto hajzlov má viacero podobných stranok, čo je skvelý biznis. Čiže ak má tento typer Dávid, tento sáskáš Dávid jednu stránku, som o tom presvedčený, že má aj ďalšie stránky. Takisto ako ten typer z prvého videa má minimálne 3 stránky, ktoré som ja odhalil a ktoré si rozoberieme určite v ďalších videách, pretože sa k tomu chcem ešte vrátiť, chcem to zase rozobrať, chcem to spraviť také pokračovanie. S týmto Dávidom asi pokračovanie nebude, keďže na konci ma vymazal. Prečo ma všetci mážu? To nechápem. Prečo, keď ich odhalím, tak si nevedia obhájiť a zmiznú. Jednoducho sa vyparia, ako keď zmažete komunikáciu na Telegrame. Fuč. Aj po nich. No a záverom, ako to teraz skončilo s týmto Dávidom typerom, ak teraz sa volá Dávid. Ja som mu včera písal, ani mi pošle výsledok tiketu, ktorý mi posielal deň predtým, ako náčrt. Samozrejme, keď mi to poslal, tak vo výsledku som videl hneď upravený prvý riadok, teda prvý tiket a druhý riadok tam, kde máte napísané zápas a pod tým tip. Takže to som videl, že bol kratšie a dlhšie. S čím som hneď konfrontoval a on mi vlastne napísal, že to je náhoda, nehoda. Čiže reálne som mu povedal, že to je zdrojový kód, že to opravdu v zdrojovom kóde, že nech sa ma nesnaží oklamať a mať tam nejakú, aj nie že výmenu názorov, skôr som písal, že kto som, čo som a že viem o ňom. A on mi teda napísal, toto ešte postnem, to vlastne posledná vec k nemu v rámci komunikácie, že hele, si zbytečná a parazitný existence a přál bych ti to najlepšie do života, ale tebe nič dobrého nečeká, píš okolo na zakletví náplne dne. Tak neviem, aká je tvoja náplň dňa, pýtať od ľudí 700 € za tikety upravené v zdrojovom kóde, ale myslím si, že som osožnejší pre spoločnosť ako ty. A ďalej, točíš YouTube videá blbí, ktorí nie sú nejak podložení niečím. Sú podložené komunikáciou s tebou, tvojimi hlúpostiami, ktoré prezentuješ ako zdroj, pritom a máš asi taký zdroj ako spomínaný počítač a upravuješ tikety v zdrojovom kóde. To je celé. A napísal si ešte a zhodnutí máš tak 20 ľudí podľa mňa. Tak prvé video má nejakých 115 myslím a bude to rásť, pretože tá tvorba, ktorú som sa rozhodol točiť, budem robiť každý týždeň. Každý týždeň chcem mať minimálne jedného podvodníka, ktorého rozoberiem, ktorému sa vyjadrím, o ktorom spravím video a je tam potenciál aj k tomu, že tí ľudia, ktorí mňa nezablokujú, alebo keď mňa nezablokujú, tak sa budem snažiť z druhých profilových kontaktovať a získať nejaké pokračovanie k tým videám. Čiže ten priestor na to tam je obrovský, keďže tých podvodníkov je naozaj strašne veľa. Už teraz napríklad viem, že to prvé video, ktoré som točil, ten typer má 3 profily, ktoré som odhalil a myslím, že to bude ďalšie video. Možno kratšie, možno dlhšie, uvidím, čo medzi tými príde. Hovorím, tých podvodníkov je strašne veľa, plus by som mal záujem, mám záujem pridať do týždňa ešte jedno video, aby som stíhal aspoň 2 videá do týždňa točiť, takže kto nie že sa v tom videl, koho tu zaujíma a kto reálne chce vedieť viacej o týchto podvodníkoch a o týchto témach, tak ľudne sa pridaj, zdieľaj ma, komentuj ma, lajkuj, daj si sledovanie tohto profilu a na pravidelné týždenné bázi by som rád vždy v štvrtok, ak sa mi to podarí, prípadne v piatok najpozdejšie, dával video o takomto podvodníkovi nejakom. Teraz to išlo pekne, mal som nahrávky, s tým sa krásne dalo pracovať. Niekedy to nahrávky nebudú, možno niekedy to budú len texty, ale aj tak s tým sa vieme pohrať. A hlavne, aby ľudia pochopili, ak to, čo len jednému človekovi pomôže, ak to, čo len jedného človeka zachráni od toho, aby si kúpil tipy od takýchto ľudí, tak to malo zmysel, malo to efekt. A môže si tento b***ček vypadnúť, písať čokoľvek chce, že moja náplň dňa je úbohá proti jeho náplni dňa, ale mne to dáva zmysel, budem to robiť ďalej. Čiže
Ďakujem pekne každému, kto dopozeral to video až do tohto bodu a teším sa na ďalšie videá, ktoré budem točiť a ak máte nejaké ďalšie tipy na ďalších podvodníkov alebo by ste chceli niekoho konkrétneho rozobrať, napíšte mi to do komentárov. Prípadne ma môžete kontaktovať aj na Instagrame eMakto verifikácia tipov, prípadne na emakto.com máte aj chatbota, tam viete napísať priamo, to vlastne pipne hneď, prípadne na info@emakto.com, čo je vlastne mailová adresa. Čiže asi toľko z tohto videa. Na záver, Saskáš David ma zmazal, vymazal uši a zmizol. Tým pádom pre mňa táto úloha je splnená a možno sa k tomu vrátim ešte z iného profilu. Nie hneď, počkám možno nejaký čas, nechám ho vydýchnuť, ale budem zase nejakým spôsobom konfrontovať. Zatiaľ vám prajem pekný deň, ahojte.